Máme tu aj rozhodnutie, kde takzvaná britská kauza, ktorú priniesol Tibor Gašpar, už aj súdy rozhodli, že to celé bolo postavené na vode. Ale máme tu vážne podozrenia o tom, že vo váš prospech... Mali ste druhý vstup, pani kolegyňa, a opäť ste sprosto klamali. Povedali ste, že súdy rozhodli o tom, že Tibor Gašpar priniesol nejakú rozprávku o zasahovaní britskej strany. Žiadne súdy nerozhodli. Tak akože vy ste právni. A kto? Jaké súdy? Normálne je to odmietnuté. A jaké súdy? Ktorý súd? A nebudem tu s vami doťahovať o tom, ktorí sú to sú vážne veci, lebo vy ste poslanec Národnej rady. Záver toho je, že kauza britská zasahovania do volieb bola postavená na vode a nikto to nepotvrdil. Žiadne súdy nerozhodli. Čiže žiadne súdy nerozhodli, to bolo opäť klamstvo. Odmietol to orgán činný v trestnom konaní, pretože v čase, kedy sa ten skutok mal stať, nebol trestným činom, čiže absolútne logické, právne, správne, v poriadku. Tu samozrejme Progresívne Slovensko sa tvári, že sa to tým pádom nestalo. Stalo sa to. Bol tu zásah britskej strany do volieb na Slovensku cez mimovládnu organizáciu ZING.